milí Dubravčania, priatelia, bratia a sestry. To, čo sa stalo kedysi na Veľkú noc, veľmi korešponduje s tým, čo sa deje teraz u nás na Slovensku. Smrť dvoch mladých ľudí nás prebrala k životu. Nastavila nám zrkadlo. Ukázala nám, v čom vlastne žijeme, aký sme, pravdu o sebe. Rovnako tak vnímam aj smrť Pána Ježiša Krista na kríži, ktorú si pripomíname práve dnes, na Veľký piatok. Nastavila nám zrkadlo. Ukázala nám pravdu o nás, v čom vlastne žijeme. A zároveň nám ukazuje aj to, že nemôžeme ostať takí, akí sme. Že to musíme nejakým spôsobom riešiť. A kríž nám ukazuje aj riešenie. Smrť Pána Ježiša Krista nás preberá k novému životu. V tom zmysle, že ako On nám odpustil hriechy, tak zároveň chce, aby sme aj my prichádzali s prosbou o odpustenie a Jeho odpustenie nám dáva novú šancu. Dáva nám možnosť nového začiatku. A práve kríž Pána Ježiša Krista, Jeho odpustenie, je najväčším dôkazom Jeho lásky k nám. A keď teda hovoríme o tom, že smrť nás prebrala k životu, tak smrť Pána Ježiša Krista, Jeho odpustenie a Jeho láska nás preberá k novému životu, k možnosti nového začiatku. Tak nám všetkým prajem, aby v tomto zmysle Veľká noc pre nás znamenala prebratie k životu.